Čau ľudia, dnes v tomto videu ja budu rozprávať o tomto lete. A toto leto bolo strašne teplo. Tak moc teplo, že sa to ani nedá prežívať. Ani doma už ne. Ešte tie teploty, to čo je, hej. Tu nás je to brutálne v Európe. Hlavne v tej jednej krajine. Anglicko. Oni majú dosť rôzne veci, to tam prežívajú. Ich jedlo, ich počasie, ich vláda sprostá, tak ďalej. Ešte to, tie teploty to musia zhoršovať, že? Hlavne tam. Ale aj v ďalších krajinách Európy. Hlavne tu, takej random malej krajine, z strede Európy, ktoré sa volá Slovensko. My sa tiež kúkt normálne. Už dostávame 40 stupňov Celzia. Čo je neuveriteľné. Minulý rok tiež bolo také teplo, ale tento rok, že dáme tam nové rekordy. Ešte viac teploty, aby tam viac ľudia skapali. A vieš, koľko začal ľudia zomreli? Tak 100 000. A väčšina z nich sú to starí ľudia. Čo je zaujímavé. To preto, lebo Európa má tam najviac starých ľudí. No, asi ten dôvod. Čo je celkom smutné. Tak toľko ľudia umierajú od toho tepla. Tak moc rôzne. A ešte máme tak mesiac a niečo, aby sa toto teplo už uklidnilo. Toto teplo už bude pokračovať aj v septembri a už sa to bude skončiť v októbri. Čo je celkom hrozné, hlavne pre mňa. Ja si tu počím tak 24/7 od toho sprostého tepla. To sa nedá. Tak. Dúfam, že sa vám páčilo toto video, ako som sa sťažoval. Ako je tu horko ako v piči. Tak nezabudnite dať ten like, odber a ešte ten zvonček vedľa toho. Tak, čaute ľudia.